na každom objekte by mohla byť skúška asfaltov s tým, že ak na jednom objekte, alebo ak je to väčší rozsah objektu, tak skúška by mala byť robená po 2000 štvorcových metrov. Tu konštatujem, že skúšky na sídlisku zutnenia medzi garážmi, tam skúšky boli vykonané. Tieto skúšky, alebo protokoly o týchto skúškach bolo konštatované, že skúšky sú vyhovujúce, alebo vyhovujúce skúšky, čiže materiál bol ten, ktorý bola odobratá vzorka, je materiál podľa toho, čo bol dodané z výrobne. V tejto zmluve bol 14.7. podpísaný pánom primátorom dodatok číslo 1. Tento dodatok číslo 1, alebo v tejto mojej správe konštatujem, že bol podpísaný oprávnenie, i keď pán prednosta spochybní, že ja nekonštatujem, že nebol podpísaný oprávnenie, s tým ale, že dodatkom boli upravené celková cena podľa skutočnosti. Nie je to celkom pravda, pretože tam boli zamenené materiály a tieto sa neodzrkadlili v celkovej cene. Jedná sa o dlážby, ktoré boli použité, zatraňovacie dlážby, ktoré boli použité medzi garážmi. Ale čo je, by som povedal, taký menší nedostatok, alebo nedostatok je to, že v tomto dodatku boli aj zrušené protokoly súpisu vykonaných prác, ktoré mali byť dávno urobené. Čiže mesačné protokoly mali byť robené v decembri, novembri, januári, februári, marci a my sme ich v 7. mesiaci zrušili, že neboli potrebné. Čiže spätne nič zrušiť nemôžeme, pokiaľ zmluva hovorí, že to malo byť. Čiže toto je ten nedostatok, ja nespochybňujem právo na podpis štatutára, ale svedčí to o tom, že tu si zanedbal niekto povinnosť, nekonštatujem, že kto, ale zrejme dodávateľ jednoducho to nerobil. To bola zmluva s dodávateľom stavby. Potom som prešiel mandátovú zmluvu s technickým dozorom investora a tuto bohužiaľ musím konštatovať, že tuto bolo zo strany či už vedenia mesta, alebo ja neviem z akého nedostatku, ale tu konštatujem, že bol vysúťažený technický dozor investora v cene za 400 eur. Čo je cena, by som povedal, na stavbu za 1,5 milióna, je cena technického dozora nulová, pretože za 400 eur takú stavbu nikto strážiť nebude. Pričom súťaž vyhral obyvateľ mesta Čerhov a mal by chodiť 3-krát do týždňa do Veľkých Kapušan, čiže ani na cestu by mu nevyšlo. Bohužiaľ, z týchto 23 týždňov, ktoré trvala stavba, tento pracovník bol 18 krát na stavbe, 18 podpisov v stavebnom denníku. Čiže keď zoberieme, že 23 týždňov, každý týždeň by mal byť 3 krát, čiže 69 krát by mal byť na stave, bohužiaľ bol 25 krát, čiže zrejme ani nejako nedával pozor na to, aby peniaze mesta išli tam, kde mali ísť. V stavenom denníku bol jediný zápis, kde bolo napísané, že konštrukčné vrstvy, čo sa týka medzi garážmi, boli dané tie, čo tam mali byť, čiže materiál bol daný ten, čo tam mal byť. Pretože ja som to napadol jedným interným oznámením, že materiál je nekvalitný. Ostatné zápisy boli formou takéto, že stavebný dozor skontroloval stavbu, podľa počasia práce prebiehajú normálne. To je všetko. Niekoľkými internými oznámeniami, alebo takto, aby som hneď dokončili zmluvy. K projektovej dokumentácii, hovorím, je to vážny nedostatok, bol to už vážny nedostatok pred zahájením realizácie prác, pretože ortofoto mapa, alebo ako to volajú odborníci, a zakreslené do toho farebnou ceruskou nie je dokumentácia, ktorá je kontrolovateľná. Kontrolovať sa dá akurát podľa rozpočtu, pretože v rozpočte sú štvorcové metre a podľa štvorcových metrov sa dá kontrolovať hrúbka jednotlivých vrstiev. V rozpočte sú použité ceny Senkrosu, ktoré by mali byť teoreticky jednotné, pretože pred súťažou nikto nevie, kto súťaž vyhrá, čiže nemôže si ani upraviť cenu Senkrosu. Cena Senkrosu sa dá opraviť tak, že pokiaľ sú nejaké iné náklady, ktoré zaťažujú cenu, tak teoreticky sa nemôžna oprava. Bohužiaľ, u tohto rozpočtu bola cena navýšená o 31% podľa vyjadrenia pána prednostu, s tým, že tam boli započítané aj výška úveru z BUB banky.
Čo sa týka fakturácie stavby, na základe pokynov alebo po dohode s pánom primátorom, medzi mnou a pánom primátorom, ja som si prešiel v tomto rozpočtovom cenníku s pánom Horvatom jednotlivé stavby. Skonštatoval som, že jednotlivé objekty, u jednotlivých objektov bolo vyčíslená väčšia hodnota, ako bola realizovaná. Vysvetlím, o čo sa jedná. Jedná sa o to, a to všetci mi dúfam, že potvrdíte, pretože ste chodili po Kapušanoch, že v rozpočte je uvedený následovný postup. Vyberie sa celý chodník tak, ako je v šírke, čítanie obrubníkov, čítanie betónov, čítanie spodných vrstiev štrkov. To sa vyvezie na skladku a ten istý materiál, alebo nie ten istý materiál, ale materiál toho istého druhu sa donesie naspäť. Čo sa urobilo u nás, alebo ako sa realizovala stavba u nás? U nás sa stavba realizovala takto, že vykopali sa obrubníky z jednej strany, vykopali sa obrubníky z druhej strany, posadili sa nové obrubníky, medzi tým to všetko ostalo a dala sa nový asfalt. Asfalt sa dával podľa hrúbky takej, ako vychádzal. Hej. Čiže niekde bol 3 cm, niekde bol 5 cm, niekde bol, 4 cm. Ja som spomínal už v predchádzajúcom, že sú vystavené protokoly z skúšky asfaltov, tam sa píše v troch protokoloch, ktoré sú na ulici Elenta, sídlisku Elente, že sa použil asfalt, ktorý sa používa v hrúbke 30 až 40 mm a na cestu sa použil asfalt, ktorý sa používa v hrúbke 50 až 70 mm. Čiže dá sa povedať, že to, čo sa účtuje, že je tam 7 cm asfaltu, tam určite nikde nie je. Niekoľkokrát som sa po tejto stavbe prešiel a 7 cm asfaltu, tam by mal byť asfalt 2 cm a 5 cm podľa projektu. A na ceste by mal byť 5 cm tento asfaltované kamenivo, na to by mal byť jeden asfalt a na to by mala byť vrchná vrstva. Bohužiaľ, toto podľa môjho názoru nie je. Keď sme vyčíslili celkové náklady, alebo celkové práce, ktoré neboli vyčíslené, vyšlo to na sumu zhruba 500 000. Ja netvrdím, že je to 100%. Tvrdím, že k tomu sme si mali sadnúť aj s dodávateľom, malo sa povedať. Robilo sa 30%, robilo sa 40% z tejto celkovej častky a táto suma by mala byť buď vrátená, alebo určitou formou mestu, aby sa realizovali ďalšie práce. Ďalšia vec, ktorá mimo tohto, čo tu je uvedené v tom, je aj odvozové vzdialenosti. Je síce pravda, že som bol napadnutý, že sme dovolili betóny a štyrky odvážať na stavebný pozemok, ktorý patrí cirkvi. Tam bol odvezený, ktorý sa zarovnal a tým pádom sa zhodnotil pozemok cirkevný pre stavbu garáži. Cirkev s tým súhlasila, nemala námietky voči tomu potom vzájomnej dohode, čiže tu sa ušetrili na vzdialenosti vzdialenosti Elmovie, ktorá mala tam a ktorá si vyúčtovala, podotýkam, že si vyúčtovala, že dávali do kilometru a dávali do 5 km. Čiže vozili 7 km, 8 km, pritom v skutočnosti vozili kilometr. Z mojej strany bol na ohľadne týchto akcií písal som 2 takéto upozornenia z kopiou na pána primátora, kde som konštatoval, že sa nerobia práce podľa projektovej dokumentácie, a to z 27.3. a 14.4., kde konštatujem, že aj frakcia, ktorá sa používala na štvrkodreva, ktorá sa používala medzi garážmi, čo ja tvrdím a nerad by som bol, aby sa to potvrdilo, radšej aby sa to nepotvrdilo, že po roku budú problémy medzi garážmi, pretože tam sa nepoužívala štvrkodreva takej prepustnosti, aby tam presiakala voda. Je to diskutabilné, bohužiaľ takto je. A keď sme pri náhodnej kontrole zistili, že plán je zhutnená vo väčšej výške, ako by mala byť, a že keď sa na to bude dávať 8 cm zatrojňovacie panely, že sa do garážov nedostanú, tak potom to odkopali. Čiže z tejto mojej kontroly bohužiaľ nemám dobrý pocit a nemám dobrý pocit z jedného hľadiska, že pokiaľ sa takéto nedostatky našli, ja som mal snahu cez vedúcich pracovníkov Mestského úradu, aby sa to dojednalo, zevrolilo do takej výšky, aby sa to došlo k náprave.
Bohužiaľ, nestalo sa, stala sa skutočnosť takáto, že 7.7. boli podpísané preberacie protokoly prednostom Mestského úradu. Zrejme na to dostal oprávnenie, pretože z štatútu mesta a z organizačného poriadku nikde nevyplýva, že investičné akcie by mali podpisovať prednosta úradu, pretože v štatutárnom zmluve bol pán primátor a technickým zástupcom mesta bol pán Horvát. Ale už to je vec na vedení mesta, ako postupoval, ja o týchto veciach nerozhodujem. Ja len konštatujem minule, že pri tejto realizácii týchto ciest a chodníkov sa neoprávnene fakturovali veci, ktoré neboli realizované. Ak zoberiete, že z metrového chodníku sa dá 20 cm alebo 30 z jednej strany, 30 z druhej, alebo 20 cm, 20 a ostane 60% ostane plochy, na ktorú sa ani nepohlo, pritom sa fakturuje, že sme vymenili štrk nový, starý sa odviezol, štrk sa nový donesol, čiže je tu zrejme niečo není v poriadku. Nepochopiteľná jedna vec je tá, že vedenie mesta, či už pán primátor alebo pán prenosta, namiesto toho, aby sme, nechcem povedať, že nie je také slovo, že tlačili na Euroviu alebo na dodávateľa, že by sa to nejako urovnalo, tak sa v podstate podpísali papiere, že je to všetko OK, bez závad dokonca a tak ďalej. Ja tvrdím ako bývalý investor a takto, že pokiaľ si ja niekoho objednám, tak si ho strážim, aby mi urobil tú prácu, za ktorú zaplatím. Aby som mu neplatil to, čo nerobím. Ale to je vec pohľadu zrejme. Na tieto zistenia dostal som odpovede pána prenostu, ktoré zrejme by sme si dopisovali asi 3 roky, pretože ja som aj písal v jeho odpovedi, že to je diametrálny rozdiel na pohľad máme na túto skutočnosť a zrejme tu nie ide o to, aby neviem, nechcem ani súdiť, ani konštatujem jednu vec, že dodávateľ si vyfakturoval práce, ktoré nerealizoval. To je jednoznačne. Tá výška, či to je 500 000, či to je 200 000, či to je 300 000, zrejme v dnešnej dobe sa dá len súdnym znalcom. Iný nikto, pretože, ale jednoducho je, ak ste boli niekto na ulici RDIho a došlo tam k poruche vodovodného potruba alebo poruche, kde vodári tam rozkopali trošku, tam bolo zjavne vidno asfalt, 5 cm betónu a to je všetko. A starý betón, čiže tam sa tie spodné vrstvy nevyberali. Keď som upozorňoval, že pri nemocnici sa nedáva 10 cm betónu, ale len 2 cm sa vyrovnáva. Keď sa položila dlážba a pri Pochodskej stavebnej komisie sa konštatovalo, že dlážba nie je zhutnená. Tá nie je zhutnená ani do dneska. Nie je zhutnená ani na ulici Zelenej. Čiže tieto nedostatky pretrvávajú a my podpíšeme preberací protokol, že všetko je urobené bez závad. Samozrejme, že keď sme boli na jednaní, pretože pán prenosta bol tak láskavý, bavilo nám jednanie v Michalovciach, tak sa nám vysmiali, čo vy chcete, my máme všetko podpísané, dovidenia. Čiže záver toho jednania bol taký, všetko máme podpísané, dovidenia. Počuli ste môj názor, všetko to máte v správe napísané, ja vám poviem pravdu, že ja neviem, čo s tým. Je to závažná vec, ktorú si treba rozmyslieť, čo sa s tým dá robiť, pretože jednoznačne a súdny znalec to preukáže, že práce neboli realizované v takom rozsahu, ako boli fakturované. Jednoznačne. Z mojej strany asi všetko. Všetko? Ďakujem pekne. Pán Bartko. Én ezzel kapcsolatban is szeretnék mondani, hogy én megkértem az előjárónak az előző gyűlésünkön, hogy adjak ki az ide tartozó anyagot, hogy átnézhessem. Nagyon szépen köszönöm. Ideadtak, átnéztem. Magam részéről nem akarom húzni az időt. Nem végeztem annyira aprólékos ellenőrzést, mint a főellenőr úr, de pár dolgot említett ő is, tehát például a rajzokkal kapcsolatban. Tehát nehéz ellenőrizni egy olyan művet, amihez nincsenek metszetek. Tehát egyszerű egy felülnézeti rajzból nehéz megítélni, hogy mit vártunk el mi a kivitelezőtől. Rozprával o tom, že ja robil som takú kontrolu ako pán vládny kontrolór, ale súhlasím jeho názorom, čo sa týka projektovej dokumentácie. A másik dolog pedig az volt, én tulajdonképpen főleg arra összpontosítottam, amit saját magam láttam a kivitelezést, tehát például a Állomás utca, a
az Erdélyi utca, ebben mind a két esetben állítom, hogy több volt, tehát nem volt, olyan munkák voltak kifakturázva, amelyek ott nem voltak elvégezve. Tehát a szemem előtt aszfaltoztak, és láttam, mire húzzák az aszfaltot, tehát ahogy mondta a főellenőr úr, nem volt kiásva, nem volt bontás. Takže ja som sa sústredil na tie stavby, ktoré som videl na vlastné oči, ulica Stanicná, ulica Erdejho, a ja tvrdím, že pán hlavný kontrolór má pravdu, ja som videl na vlastné oči, že tam na niektorých miestach žiadne práce neboli vykonané, to znamená, že nebol rozbitý betón starý, jedine ten tenká vrstva asfaltu, tam čo ja neviem, 2 cm vrstva asfaltu bola odstránená a na to bol natiahnutý nový aszfalt. Tehát én a magam részéről, én sem akarok ahogy a saját fészkembe piszkítani, de én úgy gondolom, hogy ezeket a dolgokat valahogy tisztába kéne tenni. Én sajnálom, hogy a cég nem volt egy kompromisszumra hajlamos, de megértem őket, mert egy olyan világban élünk, hogy az én cégem lenne, én is azt szeretném, hogy a legkisebb befektetéssel a legnagyobb hasznot csináljak. Takže v podstate ľutujem, že firma nebol ochotný na kompromis, jak ich navštívili pán zástupca primátora s pánom hlavným kontrolorom, lebo v podstate to by bolo najmodrejšie riešenie, ale na druhej strane chápem ich, lebo je taká doba, že s čím menším nákladom chcú robiť čím väčší zisk. To už keby bola to moja firma, ja by som to tiež takto robil. Ešte toľko, že ja neviem, keď nebude iné riešenie, ja mám tu návrh na uznesenie, že Mestské zastupiteľstvo poverí hlavného kontrolóra mesta Veľký Kapušany, aby dal na vyšetrenie príslušnému orgánu, či stavebné práce, tu je meno stavby, boli vykonané v súlade, uzatvorené zmluvou a vystavenými papierami. Toto je... Mňa by zaujímal názor ešte tu Janka Horváta, lebo on je ako zamestnanec vedúci stavebného odboru. On tam najviac chodil na tie stavby, takže jeho názor by ma zaujímal, že jak to tam bolo. Ja neviem, ja som nemeral ten betón, ale verím tomu, že pán hlavný kontrolór si nevymýšľa. Ale tvoj názor by ma zaujímal, že určite chodil tam na stavby, že jak to vlastne tam bolo. Ja som svoje stanovisko tlmočil vedeniu a aby som sa dal teraz, nech sa to bude vyjadrovať. Dobre, ja najprv poviem zo pár slov a potom dostane slovo. Či mám prednosť. Pán hlavný kontrolór končil si svoj prejav slovami, že nemáš dobrý pocit. Ja tieto tvoje slova asi tiež použijem dvakrát. Hneď na začiatku, že nemám dobrý pocit ani ja z teba. A to z viacerých dôvodov. Činnosť, ktorú vykonávaš v podstate už dosť dlhú dobu a som rád, že ju vykonávaš, ale ten nedobrý pocit z toho celého spočíva v tom, že štýl posudzovania tvojich pracovných činností podľa mňa je veľmi subjektívny a mnohokrát sa neopiera o objektivitu, ktorá fakt sa uskutočnila. Ďalej mám nedobrý pocit z toho, že za ten určitý čas, ktorý si tu a si odkontroloval niektoré aktivity v meste, si nemal rovnaký meter na každého. Mám z toho taký pocit, že charakter tvojej vykonanej práce je neúplný a je úplne zavádzajúci. Mám z seba pocit, že sa hráš na povýšeného, chceš byť niečo viac ako sú poslanci, chceš byť niečo viac ako je prednosta, chceš byť niečo viac ako je primátor. A z toho celého mám taký pocit, že tie tvoje argumenty sú na jedno dobré a to je na búrenie verejnej mienky. A z toho celého potom vyplýva aj to, že tá pracovná atmosféra, ktorá momentálne v zastupiteľstve je celkom kľudná, ale v kolektíve mestského úradu je taká, aká je a snaží sa ju týmto burickým spôsobom ovplyvňovať. Nemám dobrý pocit z toho celého, poviem na záver. A som tu 9. rok, 3. volebné obdobie. Mám taký pocit, že pre niektorých pracovníkov, niektorých volených
funkcionárov tohto ansamblu dozrel čas na to, aby sa posunuli niekde inde. A ja si myslím, že ty patríš medzi nich. Pán prednosta, nech sa páči. Vážená pani poslankyňa, páni poslanci, to, čo predviedol dnes pán hlavný kontrolór, považujem za farizejstvo non plus ultra. Tým z vás, ktorí ste neboli v predchádzajúcom volebnom období poslancami Mestského zastupiteľstva, pripomeniem, že takýto jeden problém sme už riešili, keď vykonal kontroly stavby základnej školy Pavla Horsága Hviezdoslava, kedy zistil tiež v svojej 12-stránovej správe vedra špiny, podelieva tu na primátora, na mňa, na vtedajšieho dozora, 12-krát použil slovo trestný čin. Túto správu, keďže sa jedná o osobu, ktorá skutočne má v samospráve svoje opodstatnenie a ako mala by byť váženou a vážnym človekom, bola riešená aj prezidium policajného zboru, Národnou kriminálnou agentúrou, odborom ekonomickej kriminality s výsledkom skutok sa nestal. Takisto boli pobúrení všetci, ktorí sa to vypočuli, čo sa to všetko stalo, čo sme to za hovedá, a výsledok bol tento. Podľa môjho názoru, pretože nie som stavbár, skutočne nie som, podľa môjho názoru sa v tejto pseudokauze jedná o to isté. Začnem asi s tým, čo sa týka mojej osoby. Prečo som podpísal protokoly a prečo som podpísal prevzatie prác. Jednak preto, lebo som mal na to plné kompetencie, prečítajte si prosím vás paragraf 20 odsek 2 občianskeho zákonníka. Primátor ma vyslovene splnomocnil, aby som celú vec vyriešil. Čiže som na to splnomocnenie mal. Predpokladám, že nebudeme sa teraz naťahovať na tom, že ak vedúci odboru výstavby, ktorého som ja priamy nadriadený, má právo podpisovať protokoly, že ja ho nemám. To si asi nemyslí nikto. A poviem aj motiváciu, kvôli čomu som to podpisoval. Podpisoval som to pretože takých hrdinov, ako bol Jano Horvát a hlavný kontrolór, bolo v Kráľovskom konci, v Martine a v Trepišove tiež neúrekom. Tiež sa rozhodli, že nebudú podpisovať faktúry, nebudú podpisovať súpisy prác. V konci sa jednalo 8 000 eur, v Martine, ja neviem, okolo 500-600 000 a poprehrávali spory v hodnotách rádovo miliónov eur. V Trebišove 2,5 milióna, v konci 1,5, v Martine prehrali 8 miliónový spor. Predstavte si, čo by sa stalo, keby z mesta nikto nepodpísal tú faktúru. Stalo by sa to, že spoločnosť Eurovia by dala okamžite návrh na platobný rozkaz na príslušný súd, ktorý by ten platobný rozkaz do 3 dní vydal a súdili by sme sa, pretože by sme podali odklad, súdili by sme sa možno 5 rokov. Nikto z vás nespochybňuje to, že reálne sa tie chodníky urobili. Či má pravdu hlavný kontrolór, alebo či má pravdu spoločnosť Eurovia so stavebným dozorom, ja neviem. Ale reálne skutočne tie práce boli vykonané a tie by aj z úroky bolo treba vyplatiť tak či tak. Tým, že som podpísal preberací protokol, súpisy prác a že primátor podpísal dodatok zmluvy, sme mestu ušetrili niekoľko miliónov eur, páni. Toto je asi to najpodstatnejšie, čo som vám musel povedať. Druhá vec, mňa strašne mrzí, a v tomto považujem túto správu za farizejstvo, že hlavný kontrolór nikde nespomína to, že spoločnosť Eurovia urobila naviac práce za 180 000 eur aj z DPH. My sme urobili verejné obstarávanie napríklad na LNT-čku, kde bolo 2000 m2, urobilo sa vyše 4000. Nikto v priebehu stavebných prác nepovedal, že páni, stojte, veď robíte naviac. Keď sme dávali robiť zastávku, nikto nepovedal, že prečo to robíte. Keď sme dávali robiť odvodnenie medzi garážami, nikto sa neozval, že nerobte to, lebo nie je to v rozpočte. Aj kvôli tomuto neboli mesačné fakturácie, pretože sa robilo raz tu viac a tu menej. A tu je tento podstatný moment. Novelou zákona o verejnom obstarávaní nie je možné dodatkami meniť cenu. A takisto nie je možné dať na objednávku bez verejnej súťaže, verejného obstarávania niekomu 180 000 eur z DPH. Nie je to možné. Preto bolo nutné vymýšľať, aby sme sa zmestili do tejto ceny, do tých vysúťažených 1,5 milióna, zhruba 1 480 000. A preto sa zjavne aj nejaké časti nevybúrali, preto sa zjavne tam dostali do tej zmluvy, lebo sa potrebovali vyplatiť tieto práce. V júli sme dostali do ruky s pánom primátorom 2 rozpočty, respektíve 3. Jeden ten, ktorý je súčasťou zmluvy,
Druhý rozpočet je rozpočet na viac prác a tretí je rozpočet menej prác. Čiže sme mali prehľad o tom, čo sa urobilo a čo sa neurobilo. V prípade, ak spoločnosť Eurovia klame, je to problém v prvom rade spoločnosti Eurovia a stavebného dozora. Nie problém primátora mesta a prednostu mestského úradu. Toto si nemýlite, to sú dve veľmi podstatné veci. Pretože každý ten rozpočet, ktorý sme my dostali do ruky a ktorý sme podpisovali, nesie okrúhlu pečiatku stavebného dozora, ktorý potvrdil to, že tie práce boli v súlade s rozpočtom a boli vykonané. A že je to jednoducho tak. Čiže ak niekto bude mať problém, bude ho mať stavebný dozor, nie primátor mesta a prednosta mestského úradu. A vrátim sa ešte späť, lebo to som zabudol. V prípade, ak by sa skutočne potvrdilo to, že sa nejaký balík prác nevykonal v súhrnnej hodnote X, tak spoločnosť Eurovia bude nútená tieto peniaze mestu vrátiť. Čiže čo sa stalo? Nestalo sa vôbec nič. Tvrdiť to, že sa nepreinvestovalo 500 000 eur, je hrubosť. Je to nevkusné, je to vulgárne. Zoberte si pre Boha stavbu, ktorá stojí 1 400 000 s DPH-čkou. Keď si dáte späť DPH-čku plus financovanie, ostane vám zhruba 1 000 000 eur. A z toho chcete tvrdiť, že 500 000 sa urobí, 180 000 sa urobí, respektíve 140 sa urobí bez DPH prác naviac a všetku túto rekonštrukciu, ktorá spoločnosť Eurovia vykonala, stála 380 000 eur, tak to sme kde pre Boha. Ak toto je možné, ak je toto skutočne možné, pán hlavný kontrolník ide robiť na ministerstvo výstavby experta, alebo ja neviem. Ak skutočne toto je možné urobiť takýmto spôsobom, prečo ani jeden z vás, nikto keď sme vyhlasovali verejnú súťaž, nehovoril, že kde je projekt, chcem vidieť projekt. Nikto to netvrdil, išlo o rekonštrukciu, nie o výstavbu nových chodníkov, kde je projekt nutný, však nešlo ani stavebné povolenie. Ale nikto nekritizoval nič. Počas výstavby nikto nekritizoval to, že či sa robí viac alebo menej. Nikto. A teraz, keď ukončíme stavbu, keď sú ľudia radi, že majú nové chodníky, ideme kritizovať to, že tu niekto ukradol 500 000 eur, prosím vás. V tomto považujem celú túto kauzu za farizejstvo. Ďakujem pekne. Hlásil si to, pán? Áno. Čo sa páči? Amit itt elmondtad, nagyon szépen mondtad, és maximálisan el is hinném, hogyha nem lenne ez a másik dolog, az egésszel kapcsolatban, ugye hol is tettem sok a papír. Tehát arról van szó, hogy a város kiadotta egy belső előírást ugye arról, hogy egy konkursz hogy folyjon le, tehát minek az alapján válasszuk ki a kivitelezőt. Emlékszel erre az esetre? Mi elfogadtuk ezt a belső előírást, és azt mondtuk, hogy hát ennek az alapján fogjuk csinálni a... Ty myslíš na tú vnútornú smernicu? Áno, vnútornú smernicu. Ktorá bola prokurátorom napadnutá. Te feljelentettél minket, te jelentettél meg személyesen minket. Nem titeket. Hát a képviselőtestületet, itt van az A határozatot, nem a képviselőtestületet, a határozatot. És azt mondtad, vagy hát megkaptuk a választ a hölgytől, hogy igen, itt van. Ahol a hölgy azt írja, hogy a képviselőtestület nem adhatott ki egy ilyen belső előírást. Mégpedig azért nem, mert a törvényben nincs ott az a szó, hogy belső előírás, tehát valószínű, hogy azt írja itt, hogy a törvény tehát a törvényt akkor úgy kell magyarázni, hát ő úgy magyarázza, ennek értelmében nem volt jogunk kiadni ezt a belső előírást. De a hölgy azt is leírta itt, hogy amennyiben a statútmester, tehát a város belső előírásába ezt betesszük. Nem, a statút az alapszabály. Alapszabályába, bocsánat, nem ismerem a megfelelő kifejezést. Beletesszük ezt a szót, abban az értelemben mi is kiadhattuk volna. Te nem azt mondtad nekünk, hogy figyeljetek ide, kiadtatok egy rossz, tehát rosszul adtátok ezt az eljárást, tegyétek be azt az egy szót az alapszabályzatba, és utána kiadhatjátok a belső. Te ezt engem ellenőrizni, és tőlem akarod, hogy én mondjam neked? Én nem járok téged ellenőrizni, én jó hiszeműleg elfogadtam. Mi törvénytisztelő emberek vagyunk, elolvastuk,
ugye a prokuratúráról jött írás, és azt mondta, hogy vonjuk vissza. Emlékszem, hogy én azt mondtam, miért kell visszavonni, ha törvénytelent követtünk el, akkor az érvénytelenné válik, de azt mondta, hogy ez nem igaz, muszáj visszavonni, visszavonattad velük. Mi ezt visszavontuk azzal, hogy a következő hónapban ugyanezt az előírást a polgármesterünk kiadja, amit meg is ígérte, emlékszem. Utána ezt a versenyírást nem adtátok ki. Ott van egy pár mondat, ami nagyon érdekessé teszi az egész folyamatot. Tehát én emiatt vannak kétségeim. Akkor most Érted? Mert ha te jó indulatban vagy velünk szemben, akkor azt mondod nekünk, hogy az alapszabályzatot változtassuk meg, azaz egy szót tegyük bele, és kiadhatjuk ezt a versenyírást. Tehát és utána az elébb a kivételezéssel kapcsolatban kritizáltál minket, hogy akkora rajzokat nem néztük, hogy nem követeltük. Hát nem is tudtunk róla, hogy mikor ment az egész folyamat. Utólag tudtam meg, hogy mikor volt az egész. Emlékszel, én kérdeztem rá, hogy milyen cégek voltak, stb. Te akkor elsoroltál nekem 3 céget, közben, ahogy néztem át az iratokat, csak 2 cég volt. 9-en vették át a... De 2 között döntöttek. Azért, mert többi nem jelentkezett. Nem jelentkezett. És már csak egy szó ehhez az egész, amit most elmondtál, még hogyha budem hovoriť po slovensky, aj Dobre, prepáčte. rozumel. Táto vnútorná smernica o verejnom obstarávaní, o ktorej hovoríš, s týmto prípadom nemôže a nemohla mať nikdy nič spoločné, pretože tento objem prác takýmto spôsobom sa rieši cez elektronickú aukciu. A na elektronickú aukciu sa nemôže vzťahovať žiaden vnútorný predpis, pretože elektronickú aukciu robí program, robí verejný obstarávateľ, ktorý nie je odtiaľ. A je to jediný spôsob verejného obstarávania, voči ktorému nemôžno podať námietky, takže tu sa nemáme absolútne o čom baviť v tomto zmysle. A už len poslednú vetou budem ticho skutočne. Ďalšie farizejstvo vidím aj v tom, že pán hlavný kontrolór za mnou už bol v lete, myslím, že to bolo koncom júla alebo začiatkom augusta, kde tvrdil, že 500 000 eur sa nepreinvestovalo a tu niekto ugradoval z toho nejaký obrovský prúser. On nepotrebuje od vás absolútne žiadne splnomocnenie ani uznesenie na to, aby išiel podať trestné oznámenie. On to mohol urobiť už v auguste, pretože sa dozvedel pri výkone svojej činnosti, alebo sa domnieva, že sa dozvedel, že sa takáto vec stala, mal ísť podať trestné oznámenie sám. A nečakať na vás a liať tú špínu. No ja takto, že pán primátor, bolo by dobré, aby bol rovnaký meter aj na prednostu, aj na mňa. Mne si nechcel dať 10 minút alebo 15 minút na správu a všeobecné poznámky a tieto pán prednosta môže rozprávať aj hodinu, hej. Takže ja sa nebudem vyjadrovať k tomu, že ma vyzývaš, aby som abdikoval a tak. Ja som myslím, ale tak to bolo ako chápané, ja si myslím, že poslanci môžu posúdiť, že čo robím, keď si myslia, že nerobím svoju prácu a s prepáčením akože robím špatné meno mestu, prosím, ja nemusím tu byť teoreticky, ale ja hovorím jednu vec, ja som neobviňoval ani primátora, ani prednostu. Veľmi dobre, pán primátor, vieš o tom, že keď som uchádzal na dovolenku, tak sme si povedali, že si prezrieme všetko, čo sa uštuje a na základe toho sa to zariadi. Bohužiaľ, tak sa nestalo. Ja som neobviňoval ani primátora, ani prednostu, že ja neviem, že spolupracujú s Eurovia alebo nie, i keď na kontrolu ktorý bol toho 12.5. ja som vyzval pána prednostu, aby nezastupoval firmu Eurovia, ale mesto Veľké Kapušany. Hej, pretože všetko, čo som povedal, že čo má dodávateľ robiť, tak pán prednosta ich zastával. Hej. Ale ide o to, že ja som chcel nájsť spôsob, ako za nepreinvestované peniaze alebo za práce, ktoré vyfakturovali a neurobili, že ako za tieto práce nám môžu urobiť niečo iné, niečo naviac. Ty mi tu hovoríš o 180 000, ktoré ja sa tvárim, že ich nevidím. Ja tie faktúry k tej dokumentácii, čo tam bola, nedal si mi. Čiže ja vychádzam z toho, čo som mal predložené doklady. V zozname týchto, dúfam, že to neodtajíš, nie je žiadna naviac práce za 180 000. Hej? Ale po druhé, ak tieto práce boli tak naúčtované alebo tak narozpočtované, ako boli narozpočtované v tomto 1 500 000, tak tam môžu byť samozrejme aj 300 000. Ja som len chcel nájsť východisko z toho, ako donútiť firmu Eurovia, aby urobila si to, čo mala urobiť. A nevidím, ja nechápem absolútne, keď vedenie mesta zastáva dodávateľa. Nikto nezastáva nikomu. Ja absolútne nechápem. A útočíte na mňa, že ja si hľadám, ja som rozbil mestský úrad a takéto, prosím vás, pani.
O čom to rozprávate? Dobre, ďakujem, pán hlavný kontrolór. Len, aby Ja sme neznám nestávali pravý, už- že ja ani pred chvíľou som nerozprával. Kratučko len. O to ide, že komisia tiež robila kontrolu. Boli sme tam všetci. Jednohlasne sme zistili, že tam boli poruchy. Ty si podpísal takú zmluvu, že bez poruchy. Tak aspoň nejaké poruchy si tam mal dopísať, ktoré by vymenovali. Áno, vyjadri sa prosím ťa k tomu. Niektoré nedostatky boli odstranené, ktoré sa dali odstrániť. Tak samozrejme, že keď je asfalt natiahnutý na to starú plochu, tak samozrejme, keby to už rozbíjali, to sú už obrovské peniaze, náklady zase odznova to robiť, čo by sa nedalo. To je mi jasné, ale preto si myslím, že nemali ste to podpísať do tej doby, pokiaľ aspoň nejaký kompromis robiť s tou firmou. Lebo teraz už je to ťažké, ja uznám to. Teraz už je podpísaná zmluva, podpísaná faktúra, podpísané všetko. Čo teraz s tým urobíš? Ideš na súd a jak hovoríš súdiť 5 rokov a nevieš, čo bude výsledok. To máš pravdu, ja maximálne súhlasím. Ale prečo ste to dovolili? Čo sme? Ty si prednosta úradu, tu máš celé oddelenie k tomu, aby to kontrolovalo už. Preboha, tak čo sa tu stalo potom? Vysvetli mi to. A prečo nepodpísal pán primátor? Ja viem, že môžeš ho poveriť. Prečo si to nepodpísal? Povedz mi na Nebol som prítomný v tom čase, určite. Dobre, tak podpísal by si o 5 dní neskôr. Úplne to je jednoduché. Ako dodatok si podpísal o 5 dní neskôr. Všetky fakty, ktoré chcel pán hlavný kontrolór máte, bolo tu nejaké uznesenie naformulované, ktoré, ja neviem, v dvoch veciach budeme hlasovať, že beriete na vedomie túto správu a tú druhú časť potom poprosím, aby si tlmočil, lebo my nemáme pripravené uznesenie. Neviem, či pán hlavný kontrolór, máš pripravené uznesenie? Nemá žiadne. Takže ešte raz by som ťa poprosil potom pán poslanec Barko, aby si prečítal to uznesenie, ktoré tam si mal. Však ja neviem, ja som... Chcel by som sa vyjadriť k tomuto problému, tak v prvom rade ja si myslím, že hlavný kontrolór má kontrolovať dianie, čo sa týka aj finančnej časti, aj organizačnej časti Mestského úradu a v prvom rade aj výdavky, že kde sa preinvestujú peniaze, to je jeho úlohou. A v druhom rade tak vyzerá, alebo mám taký dojem z toho celého, čo som tu vypočul, nie som stavbár, ale tak vyzerá, že všetko je teraz na Eurovi, na dodávateľovi a na stavebnom dozore. Na stavebný dozor, keď dobre som tomu rozumel, tak on nebol prítomný toľkokrát, koľkokrát mal byť na tej stavbe, ani nepodpisoval toľkokrát tie dokumenty, ktoré sa týkajú stavby. Všetko je podpísané. Tak potom podpísal bez toho, aby bol tu. Lebo keď mal 400 eur a dochádzal z takej vzdialenosti, tak ja si tiež myslím, že za 400 eur 3-krát týždenne by ani Ale bola nedošlo. verejná súťaž, mohol dať aj 1500 eur, však bola verejná súťaž. Na technického dozora stavu bola súťaž. Rozumiem My sme si tomu. nestiahli Vešiaka, že poď nám robiť za 400 eur. Rozumiem tomu, no ale ja by som nechodil určite za 400 eur. My nepoznáme jeho motiváciu, možno tu má v okolí ďalšie 4 stavby, ja neviem. Máš to Ešte. No nič, ťažko teraz zisťovať už tú kvalitu prevedených prác, teda hrúbku tých vrstiev, odstránenie, neodstránenie, či betonovali alebo nebetonovali. To by k tomu by museli urobiť nejaký prierez alebo prerezať na niektorých miestach tú hotovú stavbu. Neviem, že aký bude záujem. Každopádne mesto má platiť za práce, ktoré boli prevedené, mal platiť. A neplatiť za práce, ktoré neboli prevedené, ale teraz už ťažko zistíme, že čo z toho celého objemu bolo a čo nebolo. Neviem, či zo strany mesta niekto kontroloval postupnosť tých prác, teda tú stavbu, okrem stavebného dozoru. Stavebný dozor je jedna vec a druhá vec je ten, kto
teda zo strany toho, kto objednáva tie práce, alebo komu robia tie práce. Tak niekedy budú robiť nejaké práce, alebo robia nejaké práce, tak ja sa na to pozriem, ja si to dám, prekontrolujem, chcem vidieť, že čo bolo urobené, čo nebolo urobené, lebo ide o moje peniaze. Ďakujem, toľko. Ja by som len veľmi stručne chcel sa vyjadriť, teda nechcem po verejnej stránke nejak hodnotiť túto situáciu. Ja si myslím, že každý z tých, teraz sme pomínali troch činiteľov vedenia mesta, kontrolóra Eurovia, ja si myslím, že každý tú svoju robotu, tú svoju činnosť odviedol dobre. Ja si myslím, že problém bol v tom poslednom období v komunikácii, že sme sa nepochopili, že sme nerozumeli jeden druhému a potom sme si veci vykladali inak, ako si to druhý predstavuje. Dobrou ukážkou toho bolo to stretnutie, ktoré som inicioval teraz v pondelok s vedením Eurovie. Bohužiaľ, sadli sme si u stolu, ale naše názory, dá sa povedať, diametrálne rozchádzali. Oni zase mali na vec iný pohľad, my sme mali iný pohľad. Bohužiaľ, ja si myslím, že teraz už sa to dostalo do takého štádia, že dosť ťažko by bolo, dá sa povedať, takým priateľským spôsobom, alebo neviem, takým rozumným spôsobom sa dohodnúť o veciach. Takže ďalší vývoj nechám na vlastné vyťazstvo. Otázka zase, že ten podpis naozaj platný, pán predosta. Ten tvoj podpis, lebo nemá byť to poverenie písomné. Nebavme sa už bavme sa s tým, čo máte na stole. Napríklad spomínaš tretiu stranu, že tretia strana ako banka, že musíme brať ohľad aj na nich, že? Tu ako vo svojej odpovedi povedal. No a to je Všeobecná úverová banka, ja som bola aj na Vojenke, sa opýtať, lebo nepamätal som sa presne, ale my sme ako robili zmluvu Všeobecnou úverovú banku. Tu je, jak som hľadal, či môžeš podpísať, nie. Tu je smernica o obehu a kontrole účtových dokladov v meste Veľké Kapuše. Napríklad, tu je príloha, je podpisovanie platovných dokladov, ty tam nie si. Bankové účty Všeobecnej úverovej banke Petrigan, Gerová, Semanová. Ja viem, že s tým nemá asi nič spoločné. Predpokladám to, aspoň dúfam. Rozumieš? Ale tu nie si. Si Prima banke. Tu len, jak som hľadal, neviem, či to s tým súvisí.